On nás privítal, ako keby bol niekde na pláži, na prechádzke s obsom. No ktorá z nás sa ti páči najviac? Dávid asi najviac. Vadí mi trošička ten smrad, ktorý ide z toho jedla. Hrozný zápach to bol. Ťažko mi zostalo veľmi z toho. A dosť. Divne sa mu triasli prsty a celý bol taký roztrasený. Podľa mňa to hrá. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.